Jozef Horák napísal povesť o hudcoch, ktorí sa vydali na cestu do tureckej zeme, aby oslobodili zajatú pani. Príbeh bol aj sfilmovaný. Hudci pochádzali z dediny Sebechleby. Sebechleby, boli to sebechlebskí hudci. Poprosím za 10. Autor mimoriadne úspešného románu Da Vinciho kód sa volá Dan Brown. Dan Brown, kontroverzný román. 2 minúty do konca. Za 21. Ako sa volal otec Alexandra Macedónskeho, ktorý okrem Macedónie ovládol aj väčšinu Grécka? Filip. Môžete to ešte doplniť? Myslím, že Filip I. Macedónsky. Filip II. Macedónsky. Peter. Poprosím za 17 000. Žil v rokoch 1577 až 1640. Autor obrazov s historickými, náboženskými a mytologickými námetmi, portrétov krajín, loveckých výjavov. Flámsky maliar sa volá Peter Rubens. Peter Paul Rubens, áno. Za 19. Premena jedných z kúpeľov v doline Váhu na moderné kúpeľné stredisko v rokoch 1889 až 1940 sa spája s podnikateľskou rodinou Winterovcov. Ktoré sú to kúpeľe? Ja si vypnem Rajecké Teplice. Piešťany. Piešťany. Rajecké už podľa názvu budú na Rajci. 3/4 minúty do konca. Peter. Za 9 000. Ako sa nazýva zariadenie na palube lietadlových lodí, ktoré udeluje štartujúcim lietadlám dodatočnú rýchlosť, aby mohli odštartovať z veľmi krátkej rozbehovej dráhy? Na K. Je to katapult. Katapult. Za 22 000. Na ktorej rieke bolo v polovici minulého storočia ako vojenský oporný bod založené mesto Chabarovsk? Myslím, že na Jenisej. Bol založený na rieke Amur. No. A je tu záver druhého kola. Ján sa ocitol v mínuse, Peter plus 116 000 bodov. Ján, boli ste naozaj výborní, skoro až do poslednej tretiny a tam ste už potom v tých vyšších kategóriách stratili kontakt s vašim súperom. No ale pekné vedomosti, najmä v prvom kole a v predchádzajúcej súťaži. Neodchádzate na prázdno, odnášate si 10 000 korún za prémie, ktoré ste získali v prvej i v dnešnej súťaži. Ďakujem pekne. Nech sa vám darí. Všetko dobré. No a Peter pôjde s nami do finále. V zmenárni vítame novú tvár, pána Petra, ktorý si priniesol 116 000 bodov. To nebýva veľmi typické na prvú súťaž. To už býva väčšinou typické až pri kumulácii bodov z predchádzajúcich súťaží. Takže máte naozaj impozantnú bodovú hodnotu k dispozícii. Nech sa páči. Tak poprosím 36 000 na korunu. Egypt bol dlho kolóniou a až v roku 1922 získal nezávislosť. Ktorému štátu táto kolónia patrila? Veľkej Británii. Veľkej Británii. Tak, už vám odľahlo, 36 000 je už istých. Takže ďalších 40 na frank. Dve európske krajiny majú na svojej zástave biely kríž na červenom podklade. Ktoré? Jednou z nich je Švajčiarsko. A druhou Dánsko. V poslednej sekunde to prišlo. Vynikajúco. 76 000. Kam zvyšných 40? Zvyšných 40. Tá na mieru.
Príjemný deň, priatelia. Ak patríte medzi vyznavačov adrenalinových zážitkov, tak potom práve tu u nás v Pokušení ste na správnej adrese. V dnešnej hre sa nám predstaví pán Karol z Bratislavy. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Karol je tu už tretíkrát a z predchádzajúcich hier si priniesol 90 000. Jeho súpermi budú pán Jan z Hrabušíc. Dobrý deň. Dobrý deň. A pani Lívia z Martina. Dobrý deň. Tak to sú naši dnešní hráči. Ideme súťažiť. V prvom kole na vás čaká týchto 8 tematických okruhov. Máme tu číslovky v svetovej literatúre. Budeme hľadať povolanie vo vete, cudzie slová na písmeno N, ktorá rola ich preslávila. Pokračujeme témou farby a farbivá. Máme tu niečo z kinológie, skratky v mobilnej komunikácii a posledná 8. téma prezidenti Spojených štátov. Poďme na prvú otázku. A tá je z témy cudzie slová na písmeno N. Hodnota otázky je 2000. Čo je nunčak? Karol? Je to zbraň vo východných bojových umeniach. Áno, máte pravdu, vaša odpoveď je správna. Pri tejto téme ešte zostaneme. Otázka je však len za 1000. Pohár na koniak sa volá... Ján? Napoleon. Napoleonový pohár. Áno, idete na to dobre, ešte to skúste trošku opraviť. Ten Napoleonový pohár. Môžeme teda povedať, že je to Napoleonka, tieto poháre bývajú označené veľkým N. Áno. A ideme na tému niečo z kinológie. Hodnota otázky je 3000. Prvý klub organizujúci psie výstavy bol založený v roku 1873 pod názvom Kennel Club. Uvedte meno krajiny, kde bol tento klub založený. Karol? Anglia. Áno, bolo to vo Veľkej Británii. Cudzie slová na písmeno N. Hodnota otázky je takisto 3000. Diplomatické oznámenie vlády jedného štátu adresované druhému štátu je... Karol? Nota. Nota alebo notifikácia. Správne. A ideme hľadať povolanie vo vete. Lívia, otázka pre vás za 4000. Tú malú zebru si čoskoro obľúbiš a budeš do zoo chodiť každý deň. Brusič. Zebru si čoskoro, tam je ukrytý brusič. Prezidenti Spojených štátov amerických. Otázka je za 1000. Bol tretím americkým prezidentom. Významnou mierou sa zúčastnil na formulovaní Deklarácie nezávislosti Spojených štátov. Ako sa volal? Karol? Thomas Jefferson. Presne tak. Číslovky v svetovej literatúre. Otázka je za 1000 korún. Koľko kamarátov je v románe nemeckého spisovateľa s iniciálami EMR? Jan? 3 kamaráti. Od Ericha Máriu Remarka, áno. Číslovky v svetovej literatúre, ešte raz táto téma. Hodnota otázky je však 2000. V názve románu spisovateľa Josefa Hellera z druhej svetovej vojny je absurdné nariadenie, ktoré sa volá... Karol? Hlava 22. Presne tak, je to hlava 22. A máme tu tému skratky v mobilnej komunikácii. Lívia sa prihlásila na tému, otázka pre vás za 3000. Čo znamená v mobilnej komunikácii skratka MMS? Multimediálna obrazová správa. Služba multimediálneho posielania správ, presne tak. A ideme hľadať povolanie vo vete. Lívia, otázka pre vás za 3000. Do zajtra si naštudujete tento graf, ikony nad ním a farebné modifikácie. Poprosím vás o odpoveď, Lívia. Grafikon. Karol? Grafik. Graf, ikony, tam je ukrytý grafik, áno. Téma skratky v mobilnej komunikácii. Lívia, otázka pre vás za 4000. Čo znamená v mobilnej komunikácii skratka EMS? EMS to sú správy, v ktorých sa dajú posielať aj zvuk, sa dá do nich pripojiť. Aj zvuk, aj vložiť nejaký obraz. Takže je to rozšírená služba posielania správ, áno?
A ideme opäť do kinológie. Hodnota otázky je 1000 korún. Čo znamená, ak sa plemeno nazve bystrozraké? K takým plemenám patrí napríklad afgánsky chrt, či škótsky jelení pes alebo saluky. Sú to plemená, ktoré majú vynikajúci zrak. A ešte raz niečo z kinológie. Otázka je za 2000. Okrem potných žliaz na chodidlách používa pes na ochladenie organizmu odparovaním inú časť tela. Uvedte ktorú? Lívia? Jazyk. Áno, máte pravdu, je to jazyk. Ktorá rola ich preslávila? Otázka je za 2000. Liz Taylor dostala Oscarov za filmy Telefón, Butterfly 8 a Kto sa bojí Virginie Woolfovej. Preslávila sa však rolou z istého historického filmu. Ktorého? Lívia? Kleopatra. Za túto rolu ako prvá herečka dostala honorár $1 000 000. A ešte raz táto téma. Otázka je za 1000. Ktorá rola preslávila herca s menom Pierre Brice? Jan? Vinetu. Áno, áno. Farbia farbivá. Otázka je takisto za 1000. Akú farbu má lazúr? Jan? Zelenú. Nie, nie. Nie je to zelená. Karol? Modrá. Modrá do zelená. Taká belasá. Až blankitná by sme mohli Modrá. povedať. Skratky v mobilnej komunikácii. Lívia, otázka pre vás za 2000. Povedzte nám skratku vyberateľnej pamäťovej karty, ktorá sa vkladá na zadnú stranu mobilného telefónu a slúži aj na identifikáciu telefónu. SIM-karta. Je to SIM-karta. Téma prezidenti Spojených štátov. Táto otázka je za 2000. Na ktorého prezidenta bol spáchaný atentát v divadle? Karol? Abrahama Lincolna. Na Abrahama Lincolna. Ešte raz prezidenti Spojených štátov. Táto otázka má hodnotu 3000. Ktorý americký prezident dostal pomenovanie Otec vlasti? Karol? George Washington. Bol to George Washington.